Veľmi častým podvodom je aj kúpa tovaru z online bazáru, keď od vás kupujúci alebo predávajúci vyžaduje platbu napríklad za kuriéra a sám vám pošle odkaz na úhradu platby. V takom prípade komunikáciu ihneď ukončite a kúpte si čerpadlo na odsávanie oleja inde. Foriem phishingu je naozaj veľa. Treba si dávať pozor aj pri vybavovaní zdieľanej cesty autom či pri neuveriteľne skvelých ponukách na pofiderne vyzerajúcich e-shopoch, na ktoré ste sa preklikli cez sociálnu sieť. Ak komunikujete s človekom, ktorý na vás nalieha a chce, aby ste platbu zrealizovali čím skôr, prípadne si nie ste istý URL adresou stránky, ktorá od vás vyžaduje platbu, ukončite kontakt, ignorujte platbu. Ušetrite tým možno až 1000 eur. Pamätajte, nech je jediný phishing vášho života spojený s rybami a nie s vašim bankovým účtom.